Poď. Poď. A kameruj. Kdyby ste si poznali, to bolo slovo, Za nami nečím. nejaké zapárenie tej banky. Keď obrátime banku a položíme ju do stupnej vody nejakým indikátorom, to sú napríklad výnos sledavky a stanfenol za tak pozorujeme, že kubička sa vytvorí potla a narastá nám voda do banka, že sa vytvorí farebná fontána. Farba závisí od správy, aký indikátor sme použili. Vyzerá jak Magnus. Áno? Áno? Ja nech sa páči, popozerajte si na to, máme časopísy, môžete si dať cvičenia nájsť, na počítaču, nájdete. Áno, to máme prípadne úrovňové prvky. Tak ale vám to bude Keď ja ten diečovi tak bol Ako to vidíte všetci, pokiaľ hry. To je náš povah. Pozri, byli tu na DODčko. Môžeme sa aj vlastne povedať, že ako sa tak... Počuj. Tak každý správny možnosť, ktorý sa nám podarí spraviť, dostane chytičnú trek. Teraz človeka skúste položiť nejakú hladinu vody 50 halerník tak, aby sa vám nepotopilo, aby vám ostal plávať. Ale žile chlapom. Ja vám ukážem, ako sa mi to podarí. Verím, že sa to dá. Skúste. Dá sa to.
Tu máte pravidlo, kam sa to dá. Tu máš. Niekde oni budú tak si omočíte prašky a večky. Nie je to že nakúsané. Ak tu máte no, tak nehasí sa veľká veľká. No i to sa dá. Víš, že ty si jdeme tak? Ty už sa neháviš. Vlastne celé je to založené na tom, že každá chvápalina má na svojom povrchu úplne takú tenečku blanu. A vlastne my, keď ten 50 halierník alebo tú žiletku alebo tú ihlu trošku chytíme do prstov, my ju trošku dáme na ňu trošku ten mas a vlastne keď ju položíme, tak tá blána na tej chvápaline je taká elastická, že keď takto pozriete, tak je to tam tá blána tam drží. Môžete si skúsiť ďalší pokus, ale môj pokus je založený na odovzdávanie energie. Tieto pera robím si už veľmi dlho a prišiel som na také zvláštnosti. Keď rozhýbem obidve, hýbu sa obidve. Ale keď rozhýbem iba jedno, oni nejak medzi sebou komunikujú. Doteraz som neprišiel na to, ako. Lebo netuším, ale proste si to odovzdávajú medzi sebou. Moja krásna stinka mi to môže. Áno. Tu je vlastne o tom, že jedno z tých pier plní funkciu oscilátora a druhé pero plní funkciu rezonátora. Vlastne oni majú rovnaké parametre. A medzi touto gumou, to je vlastne, je to guma, ale ono to v skutočnosti vytvára väzbu. A vlastne keď musia byť tie pera v úplnom pokoji. A stačí len, aby som sa chytila jedného, tak pomocou tej väzby to jedno pero odovzdá energiu druhému a vlastne rozkýta aj to druhé. Neviem, či som to učila, čo nám to hovorí, ale keď nastane úplná výmena tej energie, že jedno pero odovzdá celú svoju energiu druhému, tak keď nastane rezonancia. Môžete to vyskúšať, ako chcete. Naozaj vlastne neklameme a funguje to. Chce niekto pokusí stať sa vedcom? Ja. To máte kdo si vyrostá? No, co já můžu. Stále sa máme čo učiť, ako si to vyrobí. Mě už ruka bolí, pokaž. Thank you.